Akože... A že vy zrazíte. Počkaj takto. A teraz ďalšiu. Akože to biele bude kúr. Kur? Hej, ty si bol na nejakom striptizovom bare? Odmachnem ťa. Máme tu i zbranie. Nech sa páči. Počítačová hra vypadni, lebo ti odmachnem hlavu. Počítačová hra! Takže takýto ľudí sa bude báť. Tyš. Počítačová hra, pozor, lebo ti kúpnem do hlavy. Rýchlo zadrži ho. Fuj. A vy máte dvere zamknuté. Nemusíte sa šťapovať. Môžete na dole zbrane. Pozrite. Mám bazuku. Ale vy nebudete, ale vy viete, môžete na dole zbrane. Vy viete? Áno, odkopávam zbraň, prisahám. Je tam. Daj sa, alebo ho odstrelím. Zavřeme dvere, ty buď. Tu sami. Ty máš sami? Odozdraň na zem. Toto je zbraň akože. Odozdaj zbraň, lebo ťa odmachnem. Odozdajú. Rýchlo, horáte, tu máš Odozdajú. Naru, horáte ho. Daj sa. Dajte mi na zem a ruky za hlavu. Vlákni mi na zem, tam bude pre tých najhorších. Pre tých najhorších zlodejov. Night vision. Ale vy zamknete to. No, čo to bolo? Už ste to zamkli. Ale vy budete spať akože a ja utečem a vy to o tom nebudete vedieť. Dobre? Dobre, spíme. Ale vy nebudete vedieť aj kam vyšiel. 9. Vezem číslo 448 nám utekol. Tyš. Tvoja píča? Moja ruka. Moja ruka. Stoj, lebo ťa odmachnem a bleskem. Ja sa mŕtvy, ste mi strelili do ramena. A ešte ťa ukončím. Možno. Pauzajte sa vyšťať. Musím ťa strážiť. Ducha, nepozerajte. Ty máš pipika? Alebo piču? Taka mám. Ty máš táka? No, chlapom sa hovorí. Pipikom.